Stratil si prácu? Si chorý? Nemáš príjem? A v exekúcii ti hrozí dražobná výhláška? Dobrý deň, priatelia. Tak dnes by sme sa porozprávali o tom odklade exekúcie, čo som vám spomínal v predchádzajúcom videu. Je to taký zvláštny inštitút, ktorý by sa mal používať práve v tých situáciách, ktoré som povedal na začiatku, to znamená strata príjmu, nejaká choroba dlhodobá, alebo proste nejaké takéto výnimočné situácie, ktoré môžu nastať v živote. Vo všeobecnosti sa s tým stretávame veľmi často, že ľudia, keď buď prídu o prácu, alebo im vypadne z nejakého dôvodu príjem, alebo dlhodobo ochorejú, hej, a že proste idú na marotku a proste ten príjem na začiatku klesne, respektíve už po tej ochrannej dobe, tak namiesto toho, aby sa snažili s tým exekútorom alebo s veriteľom proste tú situáciu nejakým spôsobom začať riešiť, tak je to proste tak, že v úvodzovkách na to kašľú. Potom príde prakticky niečo, čo sa volá, že dražobná výhláška. To už je vlastne kvázi to oceňovanie tej nehnuteľnosti a následná dražba. Keď sa niečo takéto spustí, tam už proste je veľký problém s tým niečo urobiť. Prakticky zákon už asi ani nedovoluje alebo nepozná nejaký obranný mechanizmus priamo v tomto, okrem nejakého návrhu na zastavenie exekúcie, ale aj to už je sporné, pretože tá vec už je proste strašne ďaleko. Chcel by som vám povedať nejaké základné veci o tom odklade exekúcie, hlavne z toho dôvodu, že strašne málo ľudí vôbec vie o tom, že niečo také je možné podať, že to exekútori, respektíve veritelia, v niektorých prípadoch súdy akceptujú a že sa to naozaj oplatí. Takže na začiatku by sme si povedali tak, že je tam vyslovene napísané, že musí to byť situáciu, ktorú si dlžník, to znamená vy, si nespôsobil sám. To znamená, že prídete o prácu nie kvôli tomu, že ste popíjali alebo blablabla, ale proste buď zamestnávateľ prepúšťal, alebo sa zmenila výroba, alebo sa presúvajú do nejakej inej krajiny. Ja dostanete proste výpoveď, ja neviem, o 2, o 3 mesiace, možno nejaké odstupné, alebo proste dostanete nejakú chorobu, ktorá z dlhodobého hľadiska, to, že teraz marodíte, ale je predpoklad, že vás prepustia, alebo nemôžete vykonávať ďalej túto svoju prácu a podobné, takéto situácie, ktoré v daný moment vám proste zabránia v tom, aby ste tú exekúciu nejakým spôsobom splácali. Tak vtedy je okamžite potrebné komunikovať s tým exekútorom. To znamená, napíšem mu, nemusí to byť nič zložité, nie je to nič, neviem čo, ak máte na to peniažky, treba zbehnúť za advokátom, ak nemáte, treba navštíviť Centrum právnej pomoci, poprípade nejaké občianske združenia, ktoré sa niečomu podobnému venujú ako my, kde vám nakoncipujú krátky list, tam netreba toho veľa. Podstata toho je, že musíte to mať podložené, to znamená, že nie nejaké vymyslené veci, alebo že tam napíšete iba, že ja nemám peniaze, tak nemôžem platiť. Musí to byť naozaj pravda, keď je to tak, buď výpoveď z práce, písomná alebo mailom, lekárske správy o tom, že ste proste v nejakom stave, ktorý vám nedovoluje vykazovať, čiže musíte to tam opísať, doložiť, ak sú nejaké dokumenty k tomu, následne tam musí byť napísané, že čo by sa stalo, keby exekútor ďalej vykonával tú exekúciu, aké by to malo fatálne následky pre vás a pre vašu rodinu. Keď toto všetko podáte, tak exekútor bez toho, aby sa pýtal toho, komu dlžíte, toho veriteľa, má právo odložiť exekúciu na 3 mesiace bez toho, aby dával súhlas ten veriteľ. Keď s tým bude súhlasiť veriteľ, tak aj viac ako 3 mesiace. Ale pozor, odklad exekúcie nie je zastavenie exekúcie. Ten dlh nezmizne. Tento čas je presne na to, aby ste si mohli buď to zohnať novú prácu, zamestnať sa, urobiť si poprípade rekvalifikáciu a nájsť novú prácu, alebo aby ste proste prešli nejakým procesom, napríklad čo sa týka, ja neviem, že pôjdete do invalidity, alebo proste má to slúžiť vyslovene na to, aby tam neprišlo k tomu, že vám idú zobrať teda tú nehnuteľnosť ako takú. To znamená, že má to slúžiť na vašu v úvodzovkách ochranu na istý čas
aby ste si mohli zabezpečiť buď prácu, alebo si poriešiť tieto veci. Dôležité pritom je to vedieť ešte, že aj keď vám ten odklad schválí ten exekútor, to neznamená, že nemôže robiť kroky na to, aby zaistil váš majetok. To znamená, že on ďalej môže zisťovať, či máte auta, či máte okrem toho ešte iný príjem, či máte nehnuteľnosti. Tá činnosť jeho akože môže pokračovať, tam nie je problém. Jediné, čo sa môže stať, že vám dá odklad tej exekúcie, to znamená, že nebude od vás fyzicky pýtať na nejaký čas peniaze. Hovorím, bez súhlasu veriteľa 3 mesiace, s jeho súhlasom to môže byť aj dlhšie. Tu je dôležité si proste dať do hlavy, že je treba tú situáciu riešiť, lebo aj ten zákon je tak písaný, že je možné a zákon to predpokladá, že príde ku strate zamestnania, príde k chorobe, čomukoľvek takému to môže proste prísť. A tým, že prestanete komunikovať, prestanete byť aktívni v tej veci, alebo proste, že áno, že máte kopec iných vecí a iných problémov, tak tú situáciu len zhoršíte. Tu ešte jedna dôležitá vec, ktorú by som vám povedal, ten odklad exekúcie môžete podať v rámci toho konania na jednu a tú istú vec, treba stratu zamestnania iba jedenkrát. Keď ju podáte druhý, tretí, štvrtýkrát, už nebude akceptovaná. Ďalšia vec, ak už vám prišla dražobná vyhláška, to znamená, že už vám prišiel ten papier o tom, že sa to ide predávať, teda ohodnotiť a následne predávať, tá nehnuteľnosť alebo váš majetok, alebo vám už povolili splátkový kalendár, tak odklad exekúcie sa nedá dať. Nebude sa na to prihliadať. Toto by mal byť ten úplne prvý inštitút, keď napríklad, že máte exekúcie, niečo splácate, nemáte podpísaný splátkový kalendár, nepodali ste ešte návrh na zastavenie, len proste vás prepustili a potrebujete si nájsť novú prácu a ešte neviete, ako to všetko bude, tak toto je prvá vec, čo by ste mali urobiť, ten odklad exekúcie. Lebo to vám poskytne ten čas, presne na toto je určené. Nie prestať komunikovať a čakať, čo bude. Proste treba to riešiť aktívne. Takže toto by malo byť to hlavné, že je treba komunikovať, je možnosť podať odklad do exekúcie, ak vám nebola doručená dražobná vyhláška, ak vám nebol daný ešte splátkový kalendár, tak je možné riešiť exekúciu v prípade straty príjmu alebo choroby alebo podobných vecí odkladom exekúcie. Exekútor sám môže rozhodnúť o odklade na 3 mesiace, v prípade, že s tým bude súhlasiť veriteľ, to znamená ten, komu dlžíte, aj na dlhšie. A v takom prípade samozrejme neznamená to, že ten dlh vám zmizne. Ale dáva vám to čas na to, aby ste tú situáciu vyriešili a nejako našli možné riešenie, či už novú prácu, alebo treba ísť do invalidity, do nejakého stupňu, na nejaké posudky a podobné veci, aby ste celú tú situáciu mohli riešiť, aby to neprišlo k tomu, že stratíte teda ten majetok. A v ďalších videách si rozberieme niečo podobné, ako je odklad. A ak by vás bankrot, ak by vás zaujímalo niečo, čo sa týka tej dražobnej výhlášky, ako to funguje, tak mi dajte vedieť v komentároch a môžeme si rozobrať aj to. Sledujte nás. Dovidenia.